Tak dosť mňa nepočkať, nevolím za čo treba. Ale ja o 10. po Danke. Prišli na 10 sa toho výviem. Nemohol som ísť do Boha sa obúvať, vyzúvať, mne sa to nechce. Toto je to. A už idú. Už si hovorila na lyžu? A keď lyžujete, Ešte nie. obidve kolená do strany, Ivoško do kolien, len kolena. Keď stojíte a len kolená pripáčte do mňa. Čo najviac sa ohnú, čo najviac vykloniť. Rozkroč sa a tak sa naťahuj. Dobre, teraz naširoko nohy. Oľa, ty čo sa nerozcvičuje? Čo? A My si dáme individuálne, tak? dobre. A prvý už idú, to môžu ísť, kolegu bráži. To už asi idú riadne, aha. Kde majú čas? Slnka sa zoznamuje so snehom. Počkaj. To już to nie Nasza. Dziewiaczka, nasza. To Simonka się pytła. Chodź, chodź, chodź. Margaretka. Fajnie, dobra. Ja. To Miłosz, nie? 13, hej, Miłosz. Aj. Obidve. Nie ładnie, ale... Jej, opatrný štýl traťového komisára. Ona to chce prepúhovať tie múvy. Poď! No, rovno líbe, tam. Pusti to! Super! Ty mala čas? 42,75. Sedmička, to je tiež naša. Je Natálka, to je to? Včera bolo okolo, bol Medzinárodný deň žien. Dnes tu máme tiež ďalší deň, uskutočný totiž verejné preteky lyžovaní. Registrovať sa môžu v reštaurácii Stodolá po 12:30. Číslo 5. Myška, čak? A do výsledkov sa mu ráda do najlepší dosiahnutý čas. Jazdí to slavo, čiže pôjdete modrá, červená, červená. Ten ktorý vyniká bránku alebo obíde tie dresy, tá jazda sa mu nebude rátať. Určite viete, že súťažiaci už začali a veľmi sa im darí. Margaretka mala lepšie, nie 28 serov. 28,98. Do 8 rokov, do 12, do 18, posledná kategória sú doktory a všetko je rozdelené na muži. To je Mr. Beňo. Okrem týchto pretekov máme teraz kontrolný animácií program, ktorý začína už 10:30 ráno. Poď! S našim maskotom Zubom.
Rovno línia. Dobre. To je Olivka. Aby sme nezabudli, že za Haloškový deň, takže hlavne určite nevidíte, a dostanete si na Haloš, môžete si dať dole postrahom bielý tam, ktorý tam vidíte. Čačte, Petrem, čačte. Ale takže sa tu nezbudí určite nebudete a práve vám príjemne lyžovačku a úsledku dojazd do cieľa som zažiadať. Poď, poď, ej! Jasná víťazka osveta. A teraz analýza. Ja to dám. 24. No, to vypadá na lepší čas. Poď, vidíš. Super. Poď! To je tam? Deviatka, to je naše. Čapeková. Sima Čapeková. Pretáček. Poď! Dobre, ty to čujete. Poď! Dobre. Už sa to zhoršujú tie časy riadne. Je to. Margaretka. Poď, dobre. Má lepšie ako prvý. No. Sedmička, to sú naši. To je Natálka. Áno. Miška, toto bude najlepší čas. Poď! Ej! Nie je o 300 lepšia, lebo 95 sa mi zdá, že mala. Toto je Mr. Beňo. Poď! Ej! Najmladšia členka. Za slniečko. Ty vole, pripeká, nie? Krát. Nie! Nevadí, poď do cieľa, poď! Prebehni cieľom, poď! Poď ku nám, poď! Prebehni, poď! Ešte! Ešte! Super! 1:04, dobre! To je Miloš. Poď, Miloši, poď! Poď! Op! No, teraz to vypadá byť lepšie, aj to sa zaspravia. Poď, ťapa. Poď, Simi, poď! Rovno! Poď! Áno, je to Aďa, 14. Poď! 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 20. No, Dobre, toto drží. Pobíjate, no. no.
Drž. Poď, Dobre. poď, budeš prvý, pridaj! Poď! Dobre! Koľko má? Zlepšuje rapidne, na to dal 50 stupňov. Áno. Myška. Miška, Poď, poď! vydrž. Poď! Benjamin. Beňo, Mr. Beňo. Poď, ešte poď! Dobre! Ale Margaretka sa oproti minulému roku poriadne zlepšila. Ide, je to dobre. Parádne. Dneska je vyšiel deň. Aj triafa sa, pozri pekne. Hej, to škol nevadí, poď ešte, poď. Poď! No dobrý čas. Jaša. Ale Miška mala lepší čas. 9, to sú naši. To je Simi, to je Simonka, presne. Poďme, pridaj! Poď! Pridaj! Poď a daj to do kolien, pridaj! Poď! Ešte! No, mežo! 13, to je naša, to je Miloš, sa mi zdá. Poď, obo, poď! Poď, Miloška, poď! Idem bunduju, no poďme za ňou. Poď, Simča, rovno tie lyže, sa bojí sa strašne. Poď! Jaj, to mi pretáča, rovno. No poď, Simonka, poď, Simi, poď! Pridaj, Poď! Poď! Dobre, super, Lyže rovno! Poď, lyže rovno! Poď, hej! Ktoré sú naše? Môže nám jasnú, to je on. Tak môže, ak naši budú si trochu cítiť, daj. A ja sa vrátim, ja sa za hodinku vrátim, dúfam. Číslo je hore, to bola 11. Miška, poď! Poď, Miška, poďme! Pridaj! Poď, rovno! Že by to bol tento, ako sa volá všetko? Dominik. To je Dominik. Haj, to nebude Simonka, to je taký iný postoj. Natália. Ale bude to asi naše, to bude asi Kvietov. Nie, Natália to je. Či Natálka. Alebo tak na široko, si mi tak na široko nevyzuje. No Simi, poď! Či bože, Natálka, poď! Poď, Natálka! Na vrchu zaváhala, tam skoro spadla. Simi, poď! Pridaj! No pridaj! Poďme, pridaj!
Prečo klameš? Chceš vyhrať skipás? Miška, vyhraj skipás. Jasné, zapája sa. Venko, ty sa nejdeš prihlásiť do súťaže, poď aj ty. Ale poď, ty hráš. Choďte súťažiť. Áno. Nesúťažil si na jednej nečie. Budeme teraz koniec. A ty chceme tancovať. Poznávaš sa, to bolo. Tam. Jasné, Dominik. Ale jasné, čo ty si? To budeme aj súťažiť na Miška, čo s tým čajom? Špila. Dala si? Áno, teraz. Vidno mi asi nezaostli, keď by to mali cez bránky. O 12 hodinu. O 20 minút. Dobre. Udržala sa. Poď. Ešte jedno kolo. Dajte číslami. Počujete mi teraz. Kvítok, poď. Rovno. Teraz je Miloš. Tréner, čo vraj? Nemám. Máme keližiarky. No teraz nie. Počul som. Mhm. Dal sa nahovorí? Hej. Dobre. Preč sa, pozor, už je tam. Teraz sa prejaví ten bosk. Áno, ani to bolo takto. On sa nevedel bezpečne. No, taký človek, že ľudia boli... Áno, takto to povalené tým hádom, lebo idú také... Priamy cez odhradiť pankárom, podľa mňa, naozaj sa tým sa nedalo dobovať. Toto sa mi zadal. Počúvaj, musíš mať jazyk skovatý, nie medzi zubami. Že? Som zvedavá, kto je spávanie. Ty máš skúžené, že ja mám takto nejaké skúšne, lebo ty nevieš, že by sa na to mala skúšať. Ja mám skúšne, alebo neviem, čo len to poznám. No, už jeden ide, aha. Ja mu sa dotknem. Hece môj. Kupko, nejdeš odtiaľ to pozerať, vidíš odtiaľ, Kuby. Nie je to až taká rýchlosť. Áno, je tam trošku väčšie trenie.
Dobre, no. Hej. Pred 2 týždňami chlap vyletel do potoka. Netáraj. Aha. Musí dostať strel priedu. Môže sa priedu. No, môže žiť. Nejde to veľmi rýchlo, môže žiť. Takto, podri. Ja no som zhora nepustím. Vidíte si ju napredu. Nie je to pomaly, no. No takto, podľa nášho pohľadu to je pomaly. Keď sedíš v tom onom, tak to Tento druhý padá si vydolíti, tento. Tento za tomu rýchlo. Keď mi pritúhlo, išlo od rýchlo. Nemôžem. A ty čo, môžeš? Nie, mamina mi povedala, že... Ondrej! Ondreja to Vyjím nevyťahne. zadek potom! Nevláď zadek po zemi! Dobre. No a po treťom a druhom mieste prichádza aj to miesto prvé a to dneska obsadil Pančík Martinko. Takže priatelia, určite je veľký podľas pre dvoch najrýchlejších chalanov v kategórii chlapcov do 8 dnešných verejných pretekov obrovskom salome tu na Táloch. Tretie miesto neobsadil, ale zaujal v tejto chvíli maskot Hugo, ktorý sa mimoriadne rád fotí dneska ešte o to radšej, že už sa prebudil do takého toho jarného počasia, čiže bol aj taký živší. Na tejto chvíli štartujeme kategóriu do 12 rokov dievčat. Tretie miesto Mihaľova Michaela. Medailu osobne rozdáva maskot Hugo, takisto potrasol svojou labou, to ešte nejaké vecné ceny. Druhé miesto Gertlova Margaretka. Takže takto vyzerajú najrýchlejšie dievčatá tu na Táloch v kategórii do 12 rokov. Ešte raz tretie miesto Mihaľova Michaela, druhé miesto Gertlova Margaretka, no a prvé miesto Marková Radana. Určite veľký potlesk pre tri najrýchlejšie baby a samozrejme maskota Huga. Každý po 5 jazd, máš 500 jazd. No? Vystačíš? Potrebujem oné, záber. Každý po 5 jazd, máš 500 jazd. No? Vystačíš? Potrebujem oné, záber.